Ahojte, moje meno je Zuzana a rada by som vás privítala pri ďalšom videu Kroniky záhad. A toto video je tu trošku po dlhšom čase, čo ma trošku aj viac mrzí. Chcela som natočiť niečo skôr, ale bohužiaľ sa nedalo aj skrz pracovné záväzky a iné veci, takže našla som si čas až teraz v júni a rada by som vám preto priniesla záhadu, ktorá je mne osobne srdcu blízka. Je to záhada, na ktorú sa ma, aj keď možno sami neviete, pýtate už celkom dlhé roky na Instagrame. Často mi chodia otázky, aká je moja najobľúbenejšia záhada a či som ju už vôbec spracovala na Instagrame. Takže odpoveď je, ešte som ju nespracovala až dodnes a rozhodla som sa ju spracovať vo forme videa, pretože je veľmi dlhá, má veľa zvratov, má veľa zamotaní, takže rozhodla som sa jej venovať trošku väčší priestor a natočiť o nej video. Myslím, že sa vám bude páčiť, lebo je to záhada, ktorá má fakt, že všetko. Od tajúplných dôkazov až po senzáciu, gradáciu, takže nechcem veľa prezradzať. Myslím, že si prídete na svoje, len možno jednu vec. Potrebujem, aby ste dávali veľmi veľký pozor, pretože, ako som už naznačila, táto záhada bude mať strašne veľa zvratov a veľa detailov, takže potrebujem, aby ste dávali pozor, aby ste sa nestratili v celom tom príbehu. Takže bez ďalších rečí poďme na to a ak sa vám bude záhada páčiť, budem rada za každý like, koment alebo subscribe. Takže bez ďalších rečí poďme na to. Celý príbeh sa začal 1. decembra 1948 na pláži Somerton v Adelaide v Austrálii. Polícia dorazila na miesto potom, čo prijala telefonát o tele muža v strednom veku, ktoré ležalo na piesku, na poli opreté o kamennú stenu. Ako prvý ho objavili dvaja chlapci, ktorí sa o 6 ráno prechádzali po pláži na koňoch. Muž mal približne 40 rokov, bol elegantne oblečený, mal čistý oblek a vyleštené topánky. V jeho vreckách sa našiel autobusový lístok zakúpený deň predtým, čo naznačovalo, že ešte v predchádzajúce popoludne nebol v Somertone. Mal tiež nepoužitý lístok druhej triedy na vlak do nedalekej štvrte Henley Beach, hliníkový hrebeň, poloprázdny balíček žuvačiek, zápalky a najzvláštnejšie zo všetkého, balíček cigariet značky Army Club, ktorý v skutočnosti obsahoval cigarety značky Kensitas. Rozhovory s miestnymi odhalili, že muža videli na danom mieste ležať už deň predtým. Všetci si však mysleli, že spí alebo je opitý a preto ho nechali na pokoji. Jeden pár uviedol, že ho videli okolo 7 večer počas prechádzky. V istom momente muž natiahol jednu ruku, nechal ju spadnúť a zostal úplne nehybný. Dokonca ani nereagoval na komare lietajúce okolo jeho tváre. Neskôr ho videl iný pár, ktorému síce prišlo zvláštne, že niekto v obleku sedí na plaži, no nepristúpili k nemu, aby sa uistili, že je v poriadku. Na tele neboli žiadne známky zranenia a preto si pôvodne vyšetrovatelia mysleli, že muž náhle ochorel, sadol si, aby si oddychol a následne zomrel počas noci. Hoci to bolo neobvykle, nič nenasvedčovalo tomu, že ide o niečo viac než smutný prípad náhleho úmrtia. Situácia sa však skomplikovala po pitve. Prvý patológ John Barclay Bennett dospel k záveru, že muž zomrel najneskôr o 2 hodine ráno, čo znamenalo, že bol ešte nažive, keď ho večer predtým viacerí ľudia videli. Hoci bol zjavne v akomsi ochrnutí, patológ potvrdil, že muž mal medzi 40 a 45 rokov. Bol v dobrej fyzickej kondícii a jeho telo bolo silné a srdce zdravé, aj keď práve zlyhanie srdca ho podľa výsledkov nakoniec zabilo. Toto však nedávalo úplný zmysel a tak začal patológ nadobúdať podozrenie, že by mohlo ísť o zločin. Hľadal známky otravy a našiel ich. Zreničky mužových očí boli nezvyčajne malé. Slezina mala takmer trojnásobnú veľkosť oproti normálu a pečeň, obličky aj žalúdok boli plné krvi. Otrava by zároveň vysvetľovala aj správanie neznámeho muža z predchádzajúceho večera, keď sa síce zdal byť nažive, no nedokázal sa hýbať ani komunikovať, okrem jediného mimovoľného pohybu ruky. Začínalo to vyzerať ako jednoznačný prípad otravy, aj keď nebolo jasné, či k nej došlo dobrovoľne alebo nie. Aby si bol istý, patológ poslal vzorky do chemického laboratória na testovanie prítomnosti toxínov. Tam ich dôkladne analyzovali, no nič nenašli. Žiadne kyanidy, žiadne alkaloidy, žiadne fenoly, barbituráty, ani akékoľvek ich stopy. Neskôr počas vyšetrovania významný farmakológ Cedric Stanton Hicks naznačil, že mohol byť použitý extrémne silný jed, ktorý sa po smrti rýchlo rozložil a nezanechal žiadne stopy. Tak si to teda zhrňme. Máme mŕtvého muža nájdeného na pláži v pomerne kvalitnom elegantnom oblečení. Na jeho oblečení nie sú žiadne štítky, ktoré by pomohli určiť aspoň jeho výrobcu. Jeho otlačky prstov zase nie sú v žiadnej databáze. Okrem toho má jemne zväčšenú slezinu a vnútorné krvácanie, avšak žiadne známky otravy ani násilia. Polícia sa preto ocitla na úplne mŕtvom bode, keďže neexistovali žiadni svedkovia a ani žiadni nahlásení nezvestní muži zodpovedajúci jeho opisu.
Hoci patológ bol presvedčený, že smrť nebola prirodzená, nedokázal určiť jej presnú príčinu. Medzitým sa polícia snažila identifikovať telo, ktoré médiá medzičasom začali označovať ako muž zo Somertonu, avšak bezvýsledne. Pri mužovi sa nenašla ani peňaženka a ani žiadny iný doklad totožnosti. Jeho zubné záznamy sa nepodarilo priradiť k žiadnej známej osobe a otlačky prstov neexistovali v žiadnej austrálskej databáze. Ani medzinárodné výzvy o pomoc zaslané do Veľkej Británie či Spojených štátov amerických neprinesli žiaden pokrok. Jeho fotografia sa rozšírila po celej krajine, no desiatky ľudí ho aj tak nedokázali identifikovať. Jediné náznaky, ktoré mohli pomôcť s identifikáciou, boli neobvyklé fyzické znaky zistené pri pitve. Muž zo Somertonu mal veľmi jemné, hladké ruky bez známok manuálnej práce, no výnimočne vyvinuté lítkové svaly. Jeho prsty na nohách mali klinovitý tvar, čo naznačovalo, že pravidelne nosil úzke topánky s vysokým opätkom. Tiež to naznačovalo, že mohol byť baletným tanečníkom alebo vytrvalostným bežcom. Na začiatku nového roka polícia vyčerpala všetky stopy a muž zo Somertonu preto zostával stále neidentifikovaný. Niektorí tvrdili, že išlo o samovraždu, no ako by to vôbec dokázal? Najprv by musel získať silný jed, ktorý by sa nedal vystopovať, a potom by musel odstrániť všetky stopy svojej identity a zároveň zabezpečiť, aby ho nikto nespoznal a neprihlásil sa. V januári sa vyšetrovanie rozšírilo natoľko, že úrady začali prehľadávať všetku zabudnutú či stratenú batožinu v hoteloch a na železničných staniciach v Adelaide, v nádeji, že niektorý z kufrov mohol patriť obeti. Išlo pravdepodobne o akt zúfalstva, no priniesol veľmi prekvapivý výsledok. Dňa 14. januára sa prihlásili zamestnanci železničnej stanice v Adelaide s kufrom, ktorý sa nachádzal v úschovni od rána 30. novembra. Časový údaj presne sedel. V ten deň muž zo Somertonu dorazil do Adelaide, no nič jednoznačné kufor s obeťou nespájalo. Napriek tomu polícia pokračovala v preverovaní. Obsah kufra bol presne taký, aký by sa dal očakávať od cestujúceho muža. Niekoľko kusov oblečenia, holiaci set, leštiaci krém na topánky, zubná kefka a pasta, stolový nôž, nožnice, ceruzky, niekoľko vreckoviek a zapalovač. Mierne neobvyklé boli len dve veci. Šablónový štetec, zvyčajne používaný na označovanie nákladu na loďach, a šiaci set s voskovanou niťou značky Barbers, ktorá sa v tom čase v Austrálii nedala kúpiť. Ďalšou drobnou stopou boli švy na jeho kabáte. Išlo o techniku bežnú v Spojených štátoch, no neobvyklú v Austrálii. Tieto indície naznačovali, že muž zo Somertonu mohol niekedy cestovať do USA alebo dokonca pracovať ako námorník. Zo všetkých odevov boli dôsledne odstranené všetky štítky s výnimkou troch. T. Kane na kravate, Kane na taške od bielizne a Keane na tielku. Aj tento nález sa však ukázala ako slepá ulička. Nikto s menom Keane nebol nahlásený ako nezvestný ani v Austrálii, ani v Británii, ani v USA. Polícia napokon usúdila, že osoba, ktorá z odevov odstránila všetky ostatné identifikačné značky, zámerne ponechala iba tieto, pretože vedela, že k ničomu nepovedú. Ak sa vám tento prípad zdal doteraz mätúci, vedzte, že skutočné záhady ešte len začínali. V júni 1949, a teda 7 mesiacov po objavení muža zo Somertonu, sa objavila nová stopa, ktorá posunula celý prípad z kategórie nevyriešených úmrtí rovno do teritória špionážneho thrilleru. Do prípadu bol povolaný nový expert, patológ John Barton, v nádeji, že si všimne niečo, čo predchádzajúci vyšetrovatelia prehliadli. Barton vyslovil niekoľko nových záverov na základe už analyzovaných dôkazov. Spomenula som, že mal pekné topánky, no pravda bola, že boli až bezchybne čisté a vôbec nevyzerali ako topánky niekoho, kto sa prechádzal po piesku. Navyše, na oblečení ani na mieste nálezu sa nenašli žiadne stopy s vratkou, čo bolo vzhľadom na podozrenie na otravu veľmi nezvyčajné. To Bartona priviedlo k hypotéze, že muž mohol byť otravený inde a na pláž ho niekto priviezol ešte pri vedomí. Nakoniec aj profesor Barton dospel k záveru, že muž zo Somertonu zomrel na otravu. No aj on musel priznať porážku, pokiaľ išlo o určenie presnej príčiny smrti. Keď ukončil svoje vyšetrovanie, nastal čas telo pochovať. Rozklad už bol v pokročilom štádiu. Úrady si však uvedomovali, že pohreb by mohol zničiť jeden z mála dostupných dôkazov. Preto prijali mimoriadne opatrenia. Telo najprv zabalzamovali a následne zhotovili sadrové odliadky jeho hlavy a trupu. Nakoniec ho pochovali pod vrstvou betónu a suchej zeme, aby bolo možné v prípade potreby jeho telo exhumovať. Druhé podrobnejšie preskúmanie oblečenia prinieslo nový a úplne jedinečný dôkaz. V malej kapsičke na hodinky, všitej v nohaviciach, sa našiel zvinutý kúsok papiera s 2 slovami napísanými v perštine. Tam mám šut. Preklad znie ako skončené alebo ukončené.
Práve podľa tejto frázy sa celý prípad neskôr často označoval aj ako Tamam Shud. Miestny policajný reportér z denníka Adelaide Advertiser Frank Kennedy frázu rozpoznal. Pochádzala zo zbierky perských básní z 12. storočia s názvom Rubaiyat od Omara Khayyama. V anglicky hovoriacich krajinách boli jeho básne v tom čase pomerne známe a obľúbené. Tento nový dôkaz niektorých vyšetrovateľov opäť privedol k teórii samovraždy. Tamam Shud boli totiž posledné slova v tejto básnickej zbierke a samotné básne vyzývali k tomu, aby sme si život naplno užili a odchádzali bez vyčitiek. Symbolika teda mohla naznačovať, že muž si sám siahol na život. Samozrejme, rovnako dobre to mohlo byť zinscenované niekým, kto sa snažil vyvolať dojem samovraždy. Inými slovami, ani tento raz polícia nedospela k žiadnemu jednoznačnému záveru. Vyšetrovatelia sa však nezaoberali len významom slov Tamam Shud, ale aj samotným výtlačkom zbierky básni, z ktorého bol papier vytrhnutý. Ak by sa im podarilo nájsť konkrétny exemplár, mohli by vystopovať, kde bol kúpený alebo vypožičaný. A možno by tak získali nové stopy vedúce k identite muža. Prehľadávali všetky knihkupectva a knižnice v Adelaide a okolí, no bez výsledku. Nakoniec sa rozhodli pre verejnú výzvu. Zverejnili obrázok rukopisu, ktorým boli slova napísané a dúfali, že ho niekto spozná. To sa im skutočne podarilo. 22. júla 1949 sa prihlásil muž menom Ronald Francis. Tvrdil, že kópiu Rubaiyatu objavil v aute svojho švagra. Keď sa ho na knihu spýtal, švagor mu povedal, že 30. novembra niekto túto knihu hodil cez otvorené okno zadného sedadla, keď bol auto zaparkované len jednu ulicu od pláže v Somertone. Všetko nasvedčovalo tomu, že ide práve o výtlačok, z ktorého pochádzal vytrhnutý ústrižok papiera. Keď polícia priložila nájdený papierik k príslušnej strane knihy, pasovali k sebe priam dokonalo. Nebolo pochyb, že ide o originálny exemplár, lenže namiesto toho, aby objav vniesol do prípadu jasno, záhada sa ešte viac zamotala. Išlo totiž o prvé vydanie anglického prekladu z roku 1859. Ak naozaj patrila mužovi zo Somertonu, bola pravdepodobne jedinou hodnotnou vecou, ktorú vlastnil. Samozrejme existovala aj možnosť, že knihu nevlastnil vôbec. Možno ju do vrecka vložil niekto iný, napríklad jeho vrah, a potom ten istý výtlačok hodil do auta švagra Ronalda Francisa. Vyšetrovatelia nakoniec dospeli k záveru, že z nejakého dôvodu muselo ísť o tento konkrétny výtlačok. Predpokladali, že si ho jeho majiteľ priniesol zo zahraničia práve preto, aby ho nebolo možné vystopovať. Túto teóriu podporili dve stopy, ktoré sa v knihe našli. Na zadnej obálke boli ceruzkou napísané telefónne číslo a na vrchnej časti zadnej strany boli slabé otlačky, akési zvyšky písma z papiera, ktorý bol na knihe položený. Zanechal za sebou jemné obrysy 5 riadkov zdánlivo náhodných písmen. Jeden z riadkov bol navyše prečiarknutý. Vyšetrovatelia verili, že išlo o šifru, možno kód, a práve preto musela byť použitá originálna edícia z roku 1859. Preklady sa totiž medzi vydaniami líšili, takže ak bola správa ukrytá priamo v texte, kód by fungoval len v tejto verzii. Rovnako ako mnoho iných teórií v tomto prípade, ani táto nebola nikdy potvrdená. Kód sa nikdy nepodarilo rozluštiť. A čo spomínané telefónne číslo? Nebolo uvedené v žiadnom zozname, ale polícia ho dokázala vystupovať až k mladej žene žijúcej nedaleko pláže Somerton. Počas vyšetrovania jej meno nebolo zverejnené. Novinári ju nazývali pseudonymom Teresa Johnson. Až v posledných rokoch so súhlasom jej rodiny bolo jej skutočné meno odhalené. Išlo o Jessica Jo Thompson. V čase vyšetrovania 27-ročná zdravotná sestra, vydatá za muža menom Prosper Johnson, súhlasila s výsluchom pod podmienkou, že jej identita zostane v anonymite. Zajímavé bolo aj to, že Jo bývala len 5 minút chôdze od miesta, kde bol muž zo Somertonu nájdený mŕtvy. Jo Thompson navštívila márnicu, kde si prezrela sadrové odliadky hlavy mŕtvého muža, nakoľko telo bolo už v tom čase pochované. Vyšetrovatelia zaznamenali, že jej reakcia bola zvláštna. She took one look at it and looked straight down to the floor. Lean said, "Have you ever seen this man before?" "No." "Do you know who he is?" "No." Jej správanie vyvolalo podozrenie, že nebohého mohla osobne poznať, no Thompson akýkoľvek vzťah s ním poprela. Čo sa týka knihy, priznala, že kedysi vlastnila výtlačok Rubaiyatu, ktorý počas vojny darovala vojakovi zo Sydney. Ten vojak sa menoval Alfred Boxall. Neuviedla však žiadne bližšie detaily o ich vzťahu, hoci vyšetrovatelia mali silné podozrenie, že išlo o romantickú známosť. Polícia si chvíľu myslela, že je na stope. Predpokladali, že Boxall by mohol byť zlomený milenec, ktorý po poslednej návšteve u ženy, ktorú miloval, spáchal samovraždu. Táto teória sa však rýchlo rozpadla. Ukázalo sa, že Alfred Boxall je živý a zdravý a pracuje ako údržbar autobusov v Randwicku. A čo viac, stále má svoju kópiu Rubaiyatu s nápisom Tamam Shud. Teória o Boxallovi sa tým definitívne rozplynula.
S jej zánikom vyhasla aj posledná nádej, ktorú vyšetrovatelia mali na vyriešenie prípadu. Každú stopu sa im podarilo prešetriť, no každá viedla len do slepej uličky. Nedostatok pevných faktov otvoril dvere hypotézam, ktoré mali zaplniť prázdno, no žiadna z nich neviedla k istote. Prvá teória hovorí, že muž zo Somertonu spáchal samovraždu. Podľa tejto teórie si bol muž zodpovedný za svoju smrť a ústrižok s nápisom Tamam šut, a teda koniec, mal slúžiť ako list na rozlúčku. Túto teóriu podporuje aj fakt, že 3 roky pred týmto prípadom, v lete 1945, bol nájdený istý George Marshall mŕtvý na predávkovanie barbiturátmi. V mesiacoch pred svojou smrťou sa vyhrážal samovraždou. Počas následujúcich rokov sa presúval medzi Perthom a Sydney, pričom sa nakoniec usadil v Sydney. Tam si 20. mája 1945 zobral smrteľnú dávku barbiturátov, lahol si v odľahlom kúte Ashton Parku a zomrel s výtlačkom rubajátu po svojom boku. Druhá teória hovorí, že muž zo Somertonu bol zavraždený ruskými špiónmi a práve táto teória patrí medzi najčastejšie diskutované. Jej základom je skutočnosť, že sa prípad odohral na začiatku studenej vojny, a teda v čase, keď rastla paranoja zo špiónov. V samotnej Canberre bola v tom čase odhalená sieť sovietských špiónov. Jo Thompson, žena spájaná s prípadom, bola neskôr dokonca podozrievaná zo špiónaže, a to vlastnou dcerou Kate. You pretty much do accept that she was a spy. I think so, yes. Kate v jednom rozhovore uviedla, že jej matka raz spomenula, že presne vie, kto bol muž zo Somertonu, no odmietla to ďalej rozvádzať. Pri inej príležitosti priznala, že ovládá ruštinu, no neprezradila, kde sa ju naučila. Jej matka zároveň učila angličtinu detí ruských imigrantov. Rodina sa tiež domnievala, že mala s mužom zo Somertonu pomer a že jej syn Robin, narodený rok pred jeho smrťou, mohol byť jeho potomkom. There's always that fear that I've thought maybe she was responsible for his death. Do I want to know that? That's a hard thing for you to carry with you, that you... There's a little bit, yeah. Istá časť teórie predpokladá, že muž mohol byť otravený ťažko identifikovateľnými látkami, ktoré mu pomohla podstrčiť samotná Jo. Pracovala totiž ako zdravotná sestra a mala prístup k rôznym liekom. Dôkazy o tom však nikdy neboli nájdené a neexistuje žiadne priame prepojenie medzi Jo a ruskými špiónmi. No a ďalšia, posledná teória hovorí, že muž zo Somertonu bol biologickým otcom dieťaťa Jo Thompsonovej. Najdivokejšia teória pochádza od profesora Derricka Abbotta z Univerzity Adelaide, ktorý sa prípadom zaoberal viac než 15 rokov. V roku 2009 sa rozhodol kontaktovať samotnú Jo Thompson, no zistil, že zomrela už v roku 2005. Následne sa stretol s jej dcerou Kate, ktorá mu prezradila, že Jo bola už tehotná s Robinom, keď spoznala Georgea Thompsona, svojho neskoršieho manžela. Profesor Abbott sa domnieval, že Jo mohla mať pred júlom 1947 pomer s mužom zo Somertonu. Abbott si všimol, že muž zo Somertonu mal výrazne vyvinuté lítkové svaly, čo mohlo naznačovať, že bol tanečník. Navyše obaja, Robin a aj muž zo Somertonu, mali prirastené ušné lalôčiky a trpeli vzácnou genetickou poruchou nazývanou hypodoncia, a teda chýbajúce zuby, čo je kombinácia, ktorá sa vyskytuje približne raz za 10 000 prípadov. Anatomické podobnosti naznačovali príbuzenský vzťah. Abbott neskôr vystopoval Robinovú bývalú priateľku Romu Egan, s ktorou mal dceru Rachel. Dieťa bolo dané na adopciu a v roku 2010 sa profesorovi podarilo Rachel nájsť na Novom Zélande. So when I was at university, I received a letter and I was told by a social worker that I had in fact been adopted. I was relieved. I felt a sense of happiness, and it also gave me hope for the future to think that somewhere out there I had another family. So I made contact with my birth mother. Her name is Roma. I formed a close relationship with her and I moved from New Zealand to Brisbane. Special thanks to my daughter Rachel for designing the costumes and coordinating it. She met my birth dad when she was at the Australian Ballet School, and then my birth dad, Robin, got a job with the Royal New Zealand Ballet Company, and she went over to New Zealand with him, and then I was an accidental conception and they didn't have the means to keep me, and so I was adopted out in New Zealand. Požiadal ju teda o DNA a zubnú kontrolu.
Hypodonciu však nemala. Vzhľadom na to, že DNA muža zo Somertonu nebola dostupná, Abbott požiadal o povolenie na exhumáciu tela. V roku 2019 generálna prokurátorka Vicky Chapman súhlasila. K exhumácii došlo v máji 2021. Kým polícia pracovala na extrakcii DNA z ostatkov, profesor Abbott našiel vlas v sadrovej maske muža, vytvorenej v roku 1949 a spojil sa s americkou forenznou genealogičkou Colin Fitzpatrick. Vlas poskytol 2 milióny DNA markerov, čo umožnilo vytvoriť genetický profil. Po zverejnení údajov na genealogickej platforme našli tisíce zhôd. Pátranie viedlo až k mužovi menom Charles Carl Webb, ktorý zmizol po roku 1947. Rodina mužom menom Keane, ktorého meno bolo nájdené na mužovom oblečení, bola s ním prepojená cez jeho sestru Fredu, ktorá bola vydatá za Thomasa Keana. To by vysvetľovalo, prečo mal na sebe oblečenie s týmto menom. Charles Webb sa narodil v roku 1905 vo Footscray, Victoria a vyrastal v Springvale. Bol najmladší zo 6 detí a ich rodina vlastnila pekáreň. Trpel depresiami, bol násilný voči manželke Dorothy a po niekoľkých pokusoch o samovraždu ho Dorothy v roku 1946 opustila. Predpokladá sa, že v roku 1948 sa vybral do Adelaide hľadať svoju bývalú ženu. Hoci niektoré správy naznačovali možnú otravu, mohlo ísť aj o prirodzenú smrť. Ak by nešlo o záhadný prípad, jeho telo by možno spočinulo v neoznačenom hrobe a zabudlo by sa naň. Vďaka práci profesora Abbotta sa však podarilo vrátiť meno a príbeh mužovi, ktorý bol viac než 70 rokov len záhadou. Prípad muža zo Somertonu teda podľa profesora Abbotta skončil. Teda zatiaľ. Polícia v Južnej Austrálii ešte oficiálne nepotvrdila, že DNA patrí Charlesovi Webbovi, keďže nemajú jeho priame vzorky. Prípad tak formálne zostáva nevyriešený, no všetky dôkazy ukazujú na to, že mužom bol naozaj on. Dobre, takže máme po príbehu. Muž zo Somertonu je ešte stále prípad, ktorý je stále aktívny a teda v oficiálnych spisoch stále neuzavrený a teda nevyriešený oficiálne, ale verím, že už sa blížime k jeho vyriešeniu, presne ako ste videli na poslednej teórii, ktoré aj ja osobne celkom najviac verím. Takže som rada, že ste vydržali až do konca. Verím, že sa vám video veľmi páčilo a že mi možno necháte like, koment, prípadne napíšte do komentáru, ktoré záhady by sa vám páčili vo videoformáte a môžeme sa o tom pobaviť. Rada by som spracovala možno aj ďalšie. Není to ľahké spracovať od začiatku až po koniec jeden takýto masívny prípad, ako bol muž zo Somertonu, ale rada by som tomu dala šancu, takže kľudne nechajte nejaké nápady a samozrejme nezabudnite ma subscribovať na YouTube, lebo mi to veľmi pomáha a môj content sa tak vie dostať ďalej ľuďom, ktorí ma ešte nepoznajú. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste si pustili toto video a vidíme sa snáď čoskoro pri ďalšom. Čaute.